Dám si 2 alebo 3. Koľko ti predpísal lekár? 1. Tak potom? Dám si ich viac, skôr mi zaberú. Drž sa toho, čo ti predpísal lekár. Tak si dám 2. Daj si 1. Ale či budem brať 2 týždne po jednej tabletke, alebo týždeň po 2, tak je to úplne jedno. Áno, tvoja pečen si to tiež myslí. Ivanka má budúci víkend oslavu. A? Nebude môcť piť. No, tak aspoň máme vyriešené, kto bude šofér. Tak ich začnem užívať po oslave. To je fantastický nápad. Však? Ale mal by si držať so mnou. Dáme si taký nealkoholický žúr. No to určite.